milí posluchači našich pravidelných pořadů Odhalení. Máme tady druhou část speciálu, který se týká nacistické reality. Zdravím i tebe, Peter. Tak, zdravím a nielen teba, ale aj všetkých našich poslucháčov. V prvom rade by asi bolo na úvod treba povedať, že sa jedná o mimoriadne kontroverznú tematiku. Jasně, není to žádné propagování. Peter, takže první otázkou je, jak to tam vypadá v té druhé realitě? No, otázka znie, že čoho konkrétne, alebo o čom konkrétne sa budeme baviť, pretože ja keď som tam prišiel, tak som ostal z toho úplne šokovaný, ohromený. To sa nebudem tajiť, pretože tam de facto všetci mali všetko a nikomu nič nechýbalo. Mm-hmm. No a co se týče takových těch našich věcí, co tady víme, jakože chemtraily, mobily, slyšel jsem, že se tam jezdí vlevo. Áno, to je pravda. Skús nám to přiblížiť takhle. Áno, to je pravda takto. Chemtrails alebo chemtrails sa nesypú. Nemá sa dôvod sypať, pretože sa keď takto vakcinácie, teda očkovania sa nepoužívajú. S očkovaniami, s povinnosťou očkovania automaticky odpadáva aj Black Goo, čiže nano a femtotechnológia, ako v zmysle zlá nano a femtotechnológia. Na mobily si sa pýtalo, no mobily im nie sú treba, pretože to majú ako vylepšenie zabudované v hlave, ako biotechnológiu. Takisto, prečo sa neočkuje? Pretože už sú geneticky modifikovaní tí ľudia tak, že sú rezistentní voči chorobám. Ako nepotrebujú voči tomu, čo sa štandardne u nás musia novorodenci alebo proste deti do neviem koľkých týždňov alebo mesiacov veku života očkovať, tam už sú tí ľudia od narodenia voči tomu odolní. Čiže to je absolútne bez problémov toto. Uh-huh. No, jak to tam vypadá se svobodou a nesvobodou v téhle realitě? No, tako, keď si tam ako to zobereme sloboda alebo nesloboda. Otázka je, že čo je sloboda, čo je nesloboda, pretože je tam určitý režim, lebo takto. Svet vyhrala tam osa, hej, Rím, Berlín, Tokio. Ten Rím, išiel do zabudnutia, to zapadlo a svet sa rozdelil na dve polovice de facto. Na Tretiu ríšu a na japonské, čiže Tretiu nemeckú ríšu a japonské cisárstvo, kdežto by som naozaj chcel zase zdôrazniť, že tento program rozhodne nie je, v žiadnom prípade nie je propagáciou nacistickej ideológie ani filozofie, byť to ideológia a filozofie potláčajúcej práva a slobody slobodných ľudských bytostí len na základe ich rasovej či etnickej príslušnosti. Ríšska marka spolu s cisárskym jenom, lebo v tej realite tomu hovoria tak, nie je to japonský, je to cisársky jen, majú kurz 1:1 a proste ako, prečo by tam niekto musel vyjadrovať nejakú, alebo mal, takto to povedzme, vyjadrovať nejakú nespokojnosť, keď má všetko. Ako proste tam človek, ktorý je nejaký robotník za pásom, alebo robí v bani, alebo volačo, čiže proste človek, ktorý, alebo ja neviem, zametač pláží a voľačo, si za 2-3 platy kúpi auto nižšej strednej triedy, hej, čo je voľačo ako, ja neviem, Golf alebo Octavia. Napríklad, hej. Proste všetci majú byty. Je tam, alebo domy. Je tam ten uplatňovaný, ten taký by som to nazval
baťovský štýl podnikania. Hej? Čiže vysoké, všetci majú sociálne, zdravotné poistenie a zabezpečenie. Odchádza sa vo veľmi vysokom veku do dôchodku, hodne cez 70, ale je to úplne jedno, pretože tí ľudia si tak našetria, že tam 55-ročného človeka nevidíš v robote. Hej? To je 54-ročného už tlačia do dôchodku, že čo tam robí. Hej? To je zbytočné. Nech si užíva svoje už svoje radosti a podobné záležitosti. Hej? Proste takisto tam majú úplne inak nastavený mindset, čo sa týka chudobný, bohatý, alebo ja neviem, nechcem to povedať, že inteligentnejší, menej inteligentný, alebo intelektuálnejší, menej intelektuálny, ale proste ľudia sa stretnú, hej, na nejakom, by som to povedal, pri nejaké príležitosti, nejaké debatné fórum, alebo proste nejaká hostina a milionár si nemá problém sadnúť a pokecať s úplne obyčajným človekom, hej. Takisto je veľmi zaujímavý spôsob reálneho fungovania peňazí, kdežto fiat money, čiže z angličtiny fiat money, po našom fiat peniaze, čiže peniaze s núteným obeživom, sú len doplnok. Pretože trebárs najvyššie najvyššia univerzálna prepočítavacia mena, teda meny sú dve. Ríšska marka a japonský, teda cisársky jen. Tak, ríšska marka a cisársky jen. Ale bežne sú uplatňované tzv. Lokálne meny, čiže ja neviem, je bratislavská koruna a ja neviem, je pražská, myslím, že pražský lev, hej, a takéto veci. Mm-hmm. A prepočítava sa to cez toto konkrétne, lebo to patrí pod Tretiu ríšu, tak to prepočítava sa cez ríšskú marku, ale keď to chcú cez peniaze, aby tam neboli nejaké tieto proste, že ošusty skrz toho, kurzové straty. No ale keď povedia, že to chcú robiť ako bartrom, tak pošlú tam toho takého ríšského úradníka, takého ako financdozora, a ten proste povie, že dobre, tak toto máte odsiachované takou a onakou značkou kvality a toto máš ty, hej, stade a tak toľko to vymeníte na, ja neviem, gramy, deka, kila alebo tony, podľa toho, že o akú surovinu sa jedná, za toľko to, hej. Čiže tam môže bez problémov fungovať aj barter, hej. Ako oni to tam až do takýchto extrémov dotiahli, že proste oni majú ekonomiku v takom stave, ako ríša, tak aj cisárstvo, že nepotrebujú nutne mať veľký objem fiat obeživa, čiže fiat peňazí v obehu. Dokážu si vystačiť aj sami, pretože hodnotu peňazí neurčuje nejaké šialene vysoké čísla na nepredstaviteľných hodnôt, s ktorými sa operuje na finančných trhoch, a neurčuje to dokonca ani nejaké neurčujú to nejaké kovové rezervy, teda rozumieme rezervy v drahých kovoch, väčšinou to boli, teda v našej realite sú to z rezervy v zlate napríklad, ale určujú to reálne odpracovaná hodnota. Hej? Ja. Že koľko napríklad kilowatt-hodín musel natočiť nejaký stroj a koľko sme museli zaplatiť za tú zmenu tým robotníkom, ktorí to vyrobili a tak ďalej a tak ďalej. Čiže v tomto smere, a toto je ako tieto pravidlá platia a uplatňujú sa ako v Tretej ríši, tak v Japonskom cisárstve. Proste v tomto smere je ten
takto poviem, ako sa nestotožňujem a nesúhlasím s tou ich filozofiou a ideológiou, tak sa mi v tomto smere páči ich systém a bárs by sme systém aspoň trochu podobný tomu systému tam mali a mohli uplatniť aj tu. A v tejto súvislosti zase treba povedať, že tento program, i keď naozaj ako chválime tú druhú realitu, nie je to kvôli ideológii, ale kvôli systému, tak naozaj treba zdôrazniť, že tento program v žiadnom prípade nemá za cieľ propagovať nacistickú ideológiu a filozofiu, byť to ideológiu a filozofiu potláčajúcu práva a slobody menšín, suverénnych ľudských bytostí iba na základe toho, akej sú rasovej a etnickej príslušnosti. Toto je dôležité povedať. Peter, co Matrix? Funguje tam Matrix? Vím, že jsi tam delší dobu působil, tak... No, v Matrix v zmysle, ako, že sú tam nejaké organizačné štruktúry a proste od tých najspodnejších cez teda radových úradníčkov až cez teda od ľudí vo výrobe cez radových úradníčkov, manažment a vedenie spoločnosti až po, ja neviem, teda politikov až po nejakých, nazvem to, čo ja viem, že nechcem povedať, že slobodomurárov, ale niečo podobné, hej? Toto myslíš? No, třeba tak. No určite nie. Nepotrebujú niečo také. Ako proste, keď sú ľudia spokojní, keď si všetci dokážu zarobiť napríklad na chod domácnosti, keď všetci majú, ja neviem, nejaké fakt ako Volkswageny a neviem čo, ako sú Passaty alebo niečo také, tak ekvivalent, to je to najmenšie auto. Väčšina ľudí má velikánske Audiny, Bavoráky a Mercedesy. A keď majú ľudia 3, 4, 5 detí a dokážu našetriť tak, že každému z nich kúpia veľký byt alebo dom, ako štartovací balíček do života, tak ako všetci ľudia sú spokojní a s tým, keď sú všetci ľudia spokojní, tak nazvime to elity, keď ich tak chceme nazvať, nepotrebujú ovládať spokojných ľudí. Pretože toto tu, čo my prežívame v tejto realite, vlastne, že, lebo to je taká otázka, že prečo taká filozofická, tak rečnícka by som povedal, otázka vyvstáva, že dobre, ale prečo nás potom chcú ovládať? No, prečo? Preto, lebo keby dokázali svetové elity zabezpečiť, proste vytvoriť plnohodnotne fungujúci systém, ktorý by pracoval tak, aby boli všetci spokojní, tak by nemusel a tí ľudia keby tí ľudia naozaj boli v našej realite spokojní, tak by sa nikto nebúril a keby sa nikto nebúril a proste nevymýšľal by nejaké komploty a neviem čo, tak zase tam tí hore by mali potrebu ich ovládať, pretože však má čo. Hej? Keď všetko funguje tak, ako má. Keď zdravotníctvo, školstvo, poľnohospodárstvo, hospodárstvo ako také, keď všetko prosperuje, hej? Energetika, všetky druhy priemyslu, všetko keď funguje tak, ako má, prečo by to niekto ako riešil, hej? Ako tam jazdia autá, ktoré sú absolútne a roky, hej? Dekády, 10 ročia, ktoré sú nezávislé na ropných produktoch. Berú si rekuperačným systémom, si berú elektrickú energiu, teda naberajú zo slnka cez solárne panely zabudované na povrchu karosérie, hej? Proste ako napríklad, to len ďalší príklad, že kde už sa oni posunuli oproti nám. Čiže ako prečo by tam oni potrebovali
nejaký takýto komplikovaný matrixovský systém, aký máme tu, lebo vravím, elita im vytvorila, tým bežným ľuďom, im teda rozumieme, bežným ľuďom vytvorila systém, alebo elity, keď to tak chceme nazvať, ktorý je plne funkčný. Tým pádom sa bežní ľudia nemajú dôvod vspierať a ani elity nemajú ako reakciu na to dôvod nič komplikované vymýšľať, pretože všetci sú spokojní. Ale aj napriek tomu, že toto všetko hovorím, ešte raz treba zdôrazniť, že tento program nie je propagáciou nacizmu ako ideológie a filozofie potláčajúcej práva a slobody, ako slobodných bytostí len na základe toho, že sú príslušníkmi určitých etnických alebo rasových menšín. Je to skutečně takový kontroverzní téma, hodně složitý, vůbec se nedivím, že James Rink z toho nemohl. Já to také si budu muset trošku rozcházet, toto téma, Peter. V této poslední téze vlastně odpověděl i na poslední otázku. Neexistuje tam Matrixová agenda, tím pádem nějaký brainwashingy, NLP, neurolingvistické programy od Prahovky, nic z toho se tam asi nenachází, že? No absolútne, ako prečo by to robili? Keďže tí ľudia sú tam naozaj spokojní, tak tie elity to nepotrebujú, lebo tie elity, ako som povedal, tie elity toto tu, všetko, čo si teraz vymenoval, oni to robia, alebo ešte aj binaurálne programovanie cez hudbu, hej, oni to proste robia ako reakciu na to, na ich akciu prvotnú, ktorou bolo vyskladanie systému, ktorý je nedokonalý a nefunkčný, a reakciou na to, bola reakcia ľudí, bežných ľudí, že sú nespokojní, a zase naopak, logicky ďalšou, teda spätnou reakciou elít bolo, no dobre, tak to ideme napraviť. Tam netreba nič naprávať. Lebo systém, ešte raz, filozofiu a ideológiu neuznávam, systém, ktorý boli oni schopní vytvoriť, byť to systém plne funkčný a schopný, reálneho fungovania schopný, z toho systému tvrdím, že by sme si mali brať príklad. Tak jo, Petr, řekl bych, že tady pro tento druhý díl je to všechno. Dál eventuálně můžeme reagovat na další dotazy lidí. Takže se s vámi loučí od mikrofonu Jirka Woodman a Peter Insider. A přeji vám hezký zbytek dne.